Je útorok 20. júna, vitajte pri najnovších správach. Prezident Aleksandar Vučić a premiérka Anna Brnabičová sa dnes na Paliči stretli s maďarskou prezidentkou Katalin Novákovou a premiérom Viktorom Orbánom. Podpísali spolu viacero dohôd, na základe ktorých sa bude ešte viac rozvíjať spolupráca. Medzi inými podpísané boli dohody v oblasti obrany a vnútorných vecí, týka sa to azylu a migrácií. Ďalšia podpísaná dohoda sa týka kontroly cez hraničnej, cestnej, železničnej a vodnej dopravy. Ďalej výstavby nového naftovodu a založenia spoločnej firmy na obchodovanie s plynom. Dohody boli podpísané po prvom zasadnutí Strategickej rady pre spoluprácu Srbska a Maďarska, na ktorom okrem prezidentov Srbska a Maďarska boli prítomní aj premiéry týchto krajín. Vučić povedal, že týmto sme urobili veľký historický krok vpred, vzťahy medzi dvoma krajinami sú na historickom maxime a výborné sú nielen politické vzťahy, ale aj tie medziľudské. Odznela tu informácia, že obchodná výmena, ktorá sa pohybuje vo výške 3,65 miliónov, je 5-krát vyššia než pred 10 rokmi. Podpredseda pokrajinskej vlády a tajomník pre poľnohospodárstvo, vodohospodárstvo a lesníctvo Vladimír Galič odovzdal dnes zmluvy v celkovej hodnote 200 miliónov dinárov registrovaným poľnohospodárskym gazdovstvám, ktorých majitelia sú mladší než 40 rokov. Zmluvy boli podpísané v rámci výzvy na podporu mladým v dedinských prostrediach Vojvodiny v roku 2023 a právo na takúto podporu získalo 163 prihlásených záujemcov. Cieľom je podporiť mladých poľnohospodárov, aby ostali na dedine alebo aby sa rozhodli pre návrat z mesta na dedinu. Týmto spôsobom sa mení demografický obraz na dedinách, mení sa veková štruktúra, čo umožňuje dedinám, aby sa tu ďalej plnohodnotne žilo, povedal Galič. Pripomenul, že takáto výzva sa zverejňuje od roku 2017 a odvtedy doteraz podporu získalo takmer 1000 mladých poľnohospodárov. So spomínanou témou súvisí aj správa, ktorú pripravila kolegyňa Nela Baroševčičová a zamerala sa na otázku, či by ľudia zo Starej Pazovy mali záujem žiť na dedine. Výhody života na vidieku sú blízkosť prírody, čistejší vzduch a pokojnejšie okolie, menej aut, no na druhej strane aj menej pracovných príležitostí, horšia cestná infraštruktúra a väčšia vzdialenosť do mesta, čo môžu byť vážnejšie výzvy najmä pre mladých. Tí za ďalšie mínusy života na dedine považujú menej zábavy a kultúrneho vyžitia. Vláda sa usiluje o návrat mladých na dedinu, a to rôznymi výzvami, udeľovaním nenávratných finančných prostriedkov. Odhaduje sa, že v Srbsku je opustených okolo 200 000 dedinských domov a štát ponúka vyše 10 000 eur na to, aby sa mladí presťahovali. Ako povedal minister starostlivosti o dedinu Milan Krkobabič, najlepším znakom, že tieto akcie majú zmysel, sú mladé páry napríklad aj z centra Belehradu, ktoré sú ochotné odísť na vidiek. Z ankety, ktorú v Starej Pazove urobila kolegyňa, vyplynulo, že názory sú naozaj rôznorodé, kým jedni mladí tvrdia, že by na dedinu nešli žiť, pretože je tam viac práce a menej možností na zábavu. Iní mladí nedajú dopustiť na dedinský život, lebo, ako hovoria, nie sú tam tlačenice ľudí a takmer všetci sa poznajú a viac si pomáhajú. Ďalšou zaujímavou myšlienkou je stále rastúca cena za meter štvorcový bytového priestoru v Belehrade, Novom Sade alebo Starej Pazove, pričom v nestabilnej ekonomickej dobe treba pravidelne splácať pôžičku oproti životu na dedine, kde sa v tomto zmysle dá žiť jednoduchšie. Z podniku Elektrodistribúcia Srbska informujú, že zajtra v čase od 8.30 do 14.00 hodiny ostanú bez dodávky elektrickej energie užívatelia v Surduku v uliciach Brďanska, Branka Radičeviča, Vuka Karadžiča, Nova, Baškatová stáza, Drvarska a Jovana Andelkoviča. Včera v priestoroch Bielej budovy prebiehalo slávnostné udeľovanie diplomov maturantom gymnázia Branko Radičevič v Starej Pazove pri príležitosti ukončenia stredoškolského vzdelania. Ide o dôležitú križovatku v živote mladého človeka, ktorý sa má rozhodnúť, ktorým smerom sa ďalej vydať.
Tohto roku štúdium na gymnáziu končí 106 maturantov, z nich 35 vynikajúcich a 5 sú nositeľmi tzv. VUK-ovho diplomu. Ako vysvetlil riaditeľ gymnázia Miroslav Markovič, tohto roku komisia až 3 či 4 krát prepočítavala body, aby určila, kto bude žiakom generácie, a nakoniec sa rozhodli, že tento titul získajú až 2 žiačky, pretože si to obe za dosiahnuté výsledky úprimne zaslúžia. Žiačkami generácie sa stali Jelena van der Zijden a Milica Keserová, ktorá zároveň je aj najúspešnejšou športovkyňou generácie. Obidve ďalej plánujú študovať medicínu. Riaditeľ všetkým zaželal šťastnú budúcnosť, aby ostali dobrými ľuďmi, aby sa venovali tomu, čo ich naplňa, a aby nikdy nezabudli na tie správne, dobré hodnoty, ku ktorým boli na gymnáziu vedení po celé 4 roky. Podľa oznámenia vlády od zajtra počas 3 dní u osmaci budú skladať záverečné skúšky tzv. Malú maturu, pričom prvé predbežné výsledky budú zverejnené 25. júna. Takmer 67 tisíc žiakov v Srbsku bude skladať tieto skúšky, pričom zajtra je na programe test z materinského jazyka, na pozajtra test z matematiky a o deň neskôr 23. júna test z vybraného predmetu. Žiaci si mohli vybrať jeden z ponúkaných 5 predmetov zemepis, biológia, fyzika, chémia alebo dejepis. Vzdelávací systém v Srbsku pre zápis žiakov do prvého ročníka stredných škôl na školský rok 2023-2024 ponúka vyše 75 800 miest. Nevyhnutnou súčasťou výbavy auta je príručná autolekárnička, a to pre prípad núdze, keď situácia vyžaduje, aby sme pomohli či už sebe alebo ostatným. Začína čas dovoleniek a pri tzv. Cestovnej horúčke si človek zabudne niekedy zbaliť aj to dôležité, a pre niektorých sú dôležité aj lieky. Okrem autolekárničky je teda potrebné zbaliť si aj zdravotný preukaz, základné lieky, aj lieky, ktoré človek pravidelne užíva, teplomer, prípadne leukoplast a ďalšie drobnosti, ktoré považujete za potrebné. Podľa lekárov netreba to so zásobovaním liekov preháňať, postačia tie najzákladnejšie. Ako povedala diplomovaná farmaceutka Daniela Arsičová, cestujúci si môže zbaliť zo základných liekov paracetamol, brufen, kvapky do uší, probiotika a lieky proti alergii, ak je alergický napríklad na uštipnutie hmyzom. Vo vlastnej réžii si netreba baliť antibiotika, jedine v prípade, ak ich predpíše lekár. Zabudnúť netreba krémy či spreje na opaľovanie, na pobyt na slnku, a to s čo najväčším ochranným faktorom, a vode odolné, pretože UV žiarenie je silné a poškodzuje kožu. Ak sa rozhodnete cestovať do zahraničia, treba si vopred naštudovať aj zákony pre turistov, aby ste boli informovaní, ako sa správať a čo je v danej krajine zakázané. Pozvánka na koncerty klasickej hudby vo štvrtok 22. júna sa v aule divadelnej sály v Starej Pazove. O 19. hodine bude konať ďalší z cyklu koncertov. O 19. vystúpi s hrou na gitare Uroš Mandič z triedy magistra Ľubinka Laziča, a v rovnaký deň na rovnakom mieste o 20. hodine sa predstavia Zorica Opačičová s hrou na klavíri a Radko Borovac bude hrať na tambure. Vstup na koncerty je voľný. V stredu slnko po celý deň, pretrvávať bude teplé počasie s teplotami od 19 po maximálnych 33 stupňov, no počas ďalších dní má byť podľa meteorológov ešte teplejšie. Zajtra vietor slabúčky a zafúka z premenlivých smerov. Na záver meninová rubrika. 4 mená dnes vo Vojvodine oslavujú sviatok mena Valéria a Klaudia, zajtra dvojica Alois a Blanka. A to už bola posledná informácia utorkových správ. Želáme vám príjemný zvyšok dňa.